Tak keby si mi povedala, prosím ťa, ako sa voláš a z ktorej si školy? Som Zuzana Klimantová a študujem 5. ročník u pána profesora Muchu na konzervatóriu v Bratislave. Ako sa ti dnes hralo v tú Slovenskej filharmónii a pod taktovkou pána Bičkova? Sú to určite neopísateľné a nezabudnutelné zážitky pre nielen pre mňa, ale pre každého z nás, ktorí sme tu dnes mohli účinkovať. Bolo to skvelé. To sa asi nedá opísať. Nie každý má takúto príležitosť, za čo sme určite vďační a bolo to super, fakt. Ako si sa dozvedela o projekte, ktorom si mala dnes možnosť účinkovať, teda o projekte, ktoré usporiadalo koncert Búrov orchestra? O tomto projekte som sa dozvedela vďaka školy, vďaka konzervatóriu. Pán profesor Bobko usporiadal akýsi výber študentov a mohli sme sa zúčastniť vlastne tohto podujatia vďaka nemu. Takže on nás aj pripravoval a odviedol túto spoločnú prácu s nami. Takže. A chcel by si niekedy v budúcnosti hrať v Slovenskej filharmonii? No určite áno. Je to, myslím, že nie len môj sen, ale každého z nás. Každý z nás už, no nie každý z nás, ale väčšina z nás dostala už príležitosť hrať vo filharmonii. Ide o projekt, je to vlastne prax študentov, kde môžeme účinkovať ako po boku filharmonikov, takže aj teraz v decembri sa uskutoční niečo podobné, takže na to sa veľmi teším a je to super. Super, tak držím palce, ďakujem pekne. A ako sa ti dnes hralo s pánom Bičkom? No bolo to príjemné, veľmi. Všetci nás strašili, že je teda trošku agresívny a taký trošku prchký, ale veľmi dobre to bolo. Neviem, dobre sa mi hralo pod ním. Uh-huh. A chcela by si, ako sa ti hralo tu v tejto sále a či by si tu niekedy v budúcnosti chcela častejšie hrať? My máme každý rok vlastne sa koná koncert vlastne na konzervatóriu a teda tu máme česť hrať v tejto sále, takže už v podstate tu viackrát som odohrala koncert a príjemne sa tu hrá a určite by som si tu rada zopakovala hranie. A ešte jedna otázka predsa len, ako si sa dozvedela o tomto projekte, čo zrealizoval koncert Búrov orchestra a ako ste sa o tom dozvedeli na škole alebo? Na škole nám povedali, áno. Nacvičili sme a spravili sme konkurs a teda vybrali si nás a teda sme zahrali. Tak snáď to bolo počúvateľné. Super, ďakujem pekne, ďakujem.